Celkom sa teším, kedy to tu po babke prevezmem. Potom hneď updateníme tovar, s čím mi vlastne pomôžeš. Veď vieš, že babka je v niektorých veciach hrozne staromodná. Čo ti je? Čo? Nič, nič mi nie je, len... Mám ešte robotu, musím vyzvihnúť chalanov pred akciou, tak vidíme sa. Jo. Krišo odišiel? Čo sa s ním deje? Čo myslíš? Neviem, bol taký čudný, ledva mi odpovedal. S otcom sa ráno pohádali. Ale ja som nevedela, že sa tí dvaja už znovu bavia. Sorry, čo sa stalo? Otca prevelili do terénu. A bojí sa, že sa s Krišom stretnem počas akcie. Počkaj, Drahoš už nie je na hraničnej kontrole? To ako nastalo? Neviem, dúfam, že nie. Prosil Kriša, aby dnes nešiel do akcie, ale vieš, aký je. Snažil som sa mu niečo povedať a či nepočúva ma. Hej. Nemohla by si s tým niečo urobiť? A čo? Byť ja viem, že neskoro, ale vieš, aká je situácia. Reálne hrozí, že tí dvaja sa počas akcie stretnú. A to si fakt neviem predstaviť, čo sa bude diať. Ani ja.